Mrhol daždičku, padaj daždičku, cupkaj a volaj kusničku. Na tvojich šumoch kolíš hlavičku, máme mi starú mamičku. Kolíš a uspí dušu pohojdaj, nech si lahodí po vôli. Kúdeľ vypadla, Kubo už chrápe. Ako to ináč dopísal, je podľa mňa feťak. A čak, ja ako krávam, čistý feťak. Čo dával? Aj, tak oni boli takí. Nemá ani príbeh, ani nič. Ale uznávam za to.